Špeciál za 50 aj 100 odoberateľov. Ako urobiť takúto bundičku? Potrebujete bundu, normálne si ju dajte okolo pása. Nie takto. Ale takto je to správne. Dáte tam zips, zapnete, pokoľko vám pôjde, dáte jednu do rukáva, taktiež aj druhú, toto si nevšímajte a už len zapnite. A máte hotovú bundičku. No tak, chcete part 2 na nejaké iné veci? Či ako? Môžete napísať na WhatsApp. Čaute!